stredu 4. októbra v galérii Poľsko-slovenského domu Bardejovčanka Marta Vatehová Petričková poprvýkrát verejne predstavila svoj skrytý maliarský talent. Výstavu obrazov nazvala Čaro okamihu. Začala som maľovať tak asi pred 5 rokmi. Začalo to tak nenápadne premaľovaním jedného obrazu a potom už to išlo tak postupne. Nebolo to také, že som maľovala stále, ale kedy ma niečo napadlo, tak som to dala na plátno. Pri tom maľovaní človeku sa vyčistí hlava, je to proste taký relax. Autorka najradšej maľuje akrylovými a olejovými farbami. Pri tvorbe využíva aj servítkovú techniku. Je to veľmi pekné, krajšie ako mnohé výstavy moderného umenia. A najviac sa mi páči tam vzadu tá španielská tanečnica s vejárikom. No krásne. Držím jej prsty v ďalšej tvorbe a snaď sa nájde niečo aj v mojom byte. Autor Jan Majher je členom fotografického klubu a zúčastnil sa niekoľkých súťaží a výstav amatérskej fotografie doma i v zahraničí. Doposiaľ sa aktívne zúčastňuje spoločenských klubových výstav a iných akcií Amfoklubu. V stredu 4. októbra vo výstavnej sieni Hornošarického osvetového strediska v Bardejove slávnostne otvorili vernisáž autorskej výstavy Jana Majhera s názvom Fotografie spod Vihorlatu. Svojím objektívom a môjim pohľadom som chcel ukázať aj Bardejove môj pohľad na prírodu, aká je krásna. Všetko sa dá, keď sa chce a zná. Ten Vihorlat ma inšpiroval aj tým, že keď sme študovali na univerzite 3. veku, bolo treba nejaké práce urobiť na tému. A ja som si vybral aj tému, že spod Vihorlatu. Nechodím síce po kopcoch po vrchu, ale zo spodu fotím, takže je veľmi veľa možností, pohľadov, uhlov záberu. Fotografie sú veľmi zaujímavé a pekné. Len sa postavím k obrazu a mám pocit fakt, že som tam ja na tomto. Krásna farebnosť, viditeľnosť, ostrosť, krásne. My sme veľmi spokojní. Vo výstavnej sieni okresnej knižnice Davida Gudgesela si môžete prísť pozrieť do 20. októbra výstavu obrazov Matice slovenskej významní matičiari. Pútovná výstava Matice slovenskej prostredníctvom súčasného grafického umenia predstavuje Jozefa Cigera Hronského ako spisovateľa, publicistu, výtvarníka, pedagóga, významného predstaviteľa a manažéra Matice slovenskej, ktorý patril k ústredným postavám slovenského kultúrneho života 20. a 40 rokov minulého storočia na Slovensku.